Vyše 50 milovníkov vody a vetra sa dnes v netradičnom oblečení stretlo na Zemplínskej šírave, aby sa vodáckým karnevalom dôstojne rozlúčilo s tohtoročnou jachtárskou sezónou. Celý rad rozprávkových bytostí sa na plachetniciach a surfoch vydal na posledné preteky o modrú stuhu šíravy. Priaznivý vietor tohtoročnej jesene, ktorý sa opieral do bielých plachiet, si navzájom zaželali aj do budúcej sezóny. Zemplínsku šíravu sprístupne vodákom až na jar, keď ju symbolickým kľúčom opäť otvoria.